tá čajka orálne uspokovala, frajera. Dúpol som na že uvidíme, čo sa stane. Zrazu sa to tam pomixovalo, ty si Zrazu mi len pritlačil hlavu k úsklu. Zbraňou. no že Došli sme pred jej dom a vravím jej, že neplať, že nehaj to tak, že proste však sme si kvít. A ona, že ne, ne, že dala mi peniaze, že ja by som sa cítila ako Jo, to niekto na teba skúšal ano. Vždy ja som sa snažil byť ten gentleman A nebyť iniciátor takýchto vecí Hlavne ono sa hovorí, že v taxiku To, to najhoršie miesto je, je za taxikárom práve on sedel za mnou Kamar bol celú dobu zohnutý A vlastne on si dával dole šnúrky stopano Jakože tej kolegyni Dal si myčku okolo vole. krku zo zadu A vypýtal si buksu Odvtedy berie iba so suchým zipsom <laughs> Tri prasiatka majú nový Instagram Sleduj nás tam, pretože sa to oplatí A ak niečo máš na srdci, napíš Oliver Samuel Alayo. Oh Dámy a páni, Vítajte <laughs> Arpine. Tri prasiatka sú tu opäť po 22. ako na koni. Akurát dnes je trošku iný diel, pretože sme si založili pred pár dňami Instagram 3 prasiatka show, kde budeme pridávať explicitný obsah, ale ešte predtým ako začneme tento explicitný obsah reálne pridávať, tak sme si povedali, že ideme vybrať niekoho z prvých ľudí, ktorí nám dajú follow a vydarilo sa. Stále teda skúšame odmeniovať ľudí, ktorí nás sledujú, napríklad máme tu aj mystery box a podobne, ale uh, dávali sme na výber podľa... R rôznych správ, ktoré nám ľudia písali, že koho máme vybrať do troch prasietok. A chceli ste Filipa. Mm -hmm. Filip, ktorý nám napísal správu, že je taxikár a že má rôzne príbehy. Filip, čau! Čaute, čaute. Ja musím povedať, že mnoho správ prišlo aj takých, že zoberte nejakého taxikára, tí majú príhody. No a, a práve my sme urobili za dobré aj vám, zobrali sme sem taxikára, ktorý sa odval, že tie príhody má. A práve preto teda Filip, si medzi nami teraz aktuálne. Sorry, nezarobíš si za tento čas, čo budeš tu s nami? V pohode, v pohode, ja už taxikára nerobím. Takže... Už... Alebo teda venujem sa tomu už menej. Tak mm -hmm. už máš toľko príhod, že už to nezvládáš. No, na malú knižku možno. Len keby si to človek všetko pamätal. Brutálny, brutálny hlas má, nie mm -hmm. Filip? <laughs> Nemôžeme ho to držať dlho, lebo nás vymenia. <laughs> <laughs> Filip, koľko rokov si robil taxikára? 4. Za tie 4 roky, ak by si mal spočítať takto v rýchlosti, koľko takých bizarných situácií sa stalo? Dá sa to vôbec? Mm, Tomáš na nádenej báze. Akože každý deň sa ti stane možno nejaká banalita, ale minimálne raz do týždňa sa ti stane niečo, čo stojí za to. Oj, oj. A bol si slobodný, keď si bol taxikár? Bol som slobodný. Takže bolo. <laughs> Počkaj, ja teraz si slobodný? Ne, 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 ne. teraz už nie som slobodný. A práve teda, preto to nerobíš aj, taxikára, hej? Áno, áno, to bol aj dôvod, že, že už treba ten čas venovať niekde inde a ne po večeroch vysedávať v bordeloch a, a na kavičkách, na pumpách, takže... Mm -hmm. No a tu by som sa zastavil rovno, pretože v jednej časti troch prasiatok sme mali manažerku z bordelu, ktorá rozprávala o tom presne, že tam funguje nejaká dohoda medzi taxikármi a bordelom, že keď privezieš zákazníka, je tam nejaká odmena. Pardon, pánským klubom. Aj pardon, ah, no, čo som povedal? Pánsky bordel? Klub, nie. Pánským pánsky miestnostiam. Funguje to, funguje to do dnešného dňa, len každý bordel má... Každý pánsky klub má tú proviziu inú. Mm -hmm. Bežne sa to pohybuje okolo tých 40 eur za jednu otrtkanú hodinu zákazníka. <laughs> tak to poviem slušne. Počkajte, takže ty privezieš zákazníka... A aj ano. si ho musíš otrtkať sám, nie? Čiže <laughs> tak naša nie. Ale, ale dostaneš 40 eur na hlavu, áno? Dostaneš 40 eur na hlavu za to, čo dovezeš. Bez sexu ty, hej? No, ty tam iba čakáš. Hej, a... a akože čakáš normálne v tom bordeli. No... Mm -hmm. každý bordel má nejakú jak, jak manažerku, alebo nazvime to, že bordel mama. Hey? No a no, tak toto to ona, ona, ona si ťa zapíše vypýta si na teba telefona číslo a teraz si tam spraví, ja neviem, keď si dojensol troch zákazníkov a každý išiel na hodinu tak ti tam dá akože tri čiarky no a potom, čo oni sa vrátia naspäť, tak dojde bordel mama vyplatí ťa a spoločne s klientom odchádzaš domov. A musíš ho čakať? Nemusíš ho čakať není to pravidlo, ale ja som vždy čakával aby ma náhodou niekto naodrbal. Aha, rozumiem. Vieš, že sa stane, že oni ide na hodinu a potom už ti nezavolajú, tak, tak uh -huh. si bez peňazí. Rozumiem. Uh -huh. A tie uh -huh. odtrtkané hodiny teda mali iba oni a ty si medzi tým nikdy nevyužil šancu? Mm, ah! Nápriamo nevy, ne, som nevyužil šancu, ale mal som jedného klienta, ktorý vždy v, tých, v, tom, v tom pánskom klube je akože taká miestnosť pre taxikárov. Fakt? No, tam ťa vždy posadia, tam sú všetci tí taxikári, tam Aj, sa rozpráva. Je medzi sebou. <laughs> oh, asi nie. Ale tam sa akože rozprávate medzi sebou, že kto je, ak a také reči, ktoré ťa nezaujímajú. No a tam vlastne, ak čakáš, tak ja som došiel, išiel som do toho saloniku a teraz ten, ten zákazník ma chytil tak za rameno, že, že po so mnou, že necho tam dozadu, že poď si so mnou sadnúť. Vrajím, no, no dobre, ale, akože, ale, ja nemôžem píť, ne, však ja som došiel iba na koho, to nevadí, to nevadí. Ono už mal trošku vypité, no a teraz, teraz mi hovorí, že nastúpili sa tak pred nás baby, a on mi hovorí, že, že, vyber si jednu z nich. A v tomto momente to zastavíme. Tento vstup si môžeš dopočúvať exkluzívne v podcaste, ktorý je už teraz online. Oh my God. Oliver, Samuel Aladio, a Láďo, a.k.a. Tri prasiatka na Európe 2. Tri prasiatka. Filip, ty si začal rozprávať o zážitkoch spojené, spojenými s dievčatami, ktoré si vozil, ktoré boli podgurážené a nedokončil no. si vetu. No a... <laughs> To, to sú také zážitky, ktorých sa ti stane veľa a niekedy, niekedy keď som bol slobodný, tak akože niekedy vydalo, mm -hmm. že raz som prespal v Dubravke, raz v Karlovke, potom za v Biskupiciach. Takže neplatil mal... si za hotely. Áno, neplatil som za hotely. Tom... Ženy platili tebe za jazdu? Uh, barter, barter. Nie, ne, nie, ženy, ženy platili mne za jazdu, ale mám jednu spomienku, čo sa stalo, že som viezol takto jednu babu a, a ona, že, že poďme trošku ďalej. Tak sme išli akože ďalej, tam už bolo také pole tam sa stali nejaké veci. No ne, a došli sme pred jej doma a vravím jej, že neplať, že nehaj to tak, že proste však sme si kvit. A ona, že ne, ne, že dala mi peniaze, že ja by som sa cítila ako Mohlo to nechať tak, ale... mohla to nechať tak, ja som jej hovoril, že... Teraz si ty ako kok... za Že ona by zaplatila za jazdu a vlastne, že k tomu som mal aj benefit, takže... A celý dispatching sa cíti, jak... Ale to je super. Počkaj, akože teda... že... Beriem späť, čo som povedal, že je to super. Ak počúvam moja paty, nie je to super samozrejme, ale je to zaujímavé. Tak som to chcel povedať, že odkiaľ si bral tie ženy? To boli ženy, ktoré išli tedy, dajme tomu, z nejakého podniku domov v noci, alebo sa ešte len chystali na nejakú party a potrebovali si vrznúť predtým alebo čo? To bolo väčšinou cez víkend, že už si ich bral z mesta domov, mm -hmm. no a ak boli také podnapité, tak už potom boli odvážne. No, tak... Mm -hmm. A počkaj, nie... a, a také napríklad, že teraz chystá sa niekto, dajme tomu, len von ešte. Tak... Uh... Stalo sa aj niekedy pri tom, že teda chcela sa nejakým spôsobom rozbehnúť a bola rozšafná dáma? To asi, to, asi, ani nie. Väčšinou sa to stalo fakt, až keď boli pod, podgurážené a boli, boli odvážne a navrhovali ti kadečo a, a poď ku mne a dnes a... doma není starý. A, a čo, a v bare nikoho nezbalil, alebo teda nikto ich nezbalil, tak... To, to ja už neviem, jak, jak, čo bolo na bare, čo sa dialo, ale, ale, ak tam boli sympatie a, a bola pekná, tak... Prečo nie? Hej. Ale, ale, ruku na srdce, bol si ty ten iniciátor väčšinou, alebo práve, že to išlo z tej druhej strany? Práve, že ja som si vždy hovoril, že môže dojsť nejaký problém. Keby to niekto na teba skúšal, tak vždy ja som sa snažil byť ten gentleman a nebyť iniciátor takýchto vecí. Rozumiem. Až do momentu, dokým si naozaj nevidel, že, že je rozhodnutá. Je že už že, že, je že, má ruku že proste, ga. že proste chce. že co budzem. A, a, napríklad takto, keď išiel nejaký pár, tak sa ti stalo, že, že žena nejakým spôsobom dobiedzala na teba? Ke... Keď išiel pár, ani nie že, že dobiecal, ale stalo sa mi také, že sa ma pýta jeden párik, že koľko zarobím do rána. Tak som im povedal, to bolo, ja neviem, možno bolo 10 hodín večer, som im povedal CC a sumu a oni, že OK, že dáme ti 2 kila, keď pôjdeš s nami do trojky. Ale čo? A čo no, si? Tak najlepšie zarobiť na 2 kila, ne? Ajaj, aj, aj, aj. To fakt, fakt ne, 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 je, ne, rándujem, ne, boli tam sympatie. srandujem, akože tam, tam zase bereš do úvahy toho chlapa, že to môže byť nejaká skúška a nevieš, čo ti zo zadu príde, lebo mm -hmm. ten taxík na takéto zážitky je síce fajn, ale tam zažiješ aj veľa nepekných vecí. Ale späť tej trojke, bolo to dobré? Stále, to ne, to, ne, nešiel som nešiel som s nimi do trojky, ale vrajím, no, nevieš, nevieš, čo príde od toho chlapa. Hlavne ono sa hovorí, že v taxiku to, to najhoršie miesto je, je za taxikárom. Práve on sedel za mnou, takže nevieš, či zo zadu ti nepríde náhodou nejaká rána, keď povieš, že no tak poďme do toho. Rozumiem. Vieš, to najhoršia, najhoršia skúsenosť pre mňa bola, keď som, robil, keď som toto zamestnanie začal robiť, tak po 11 dňoch na mňa chalam zbraň. Uh -huh. Takže tam naozaj zažiješ kaj, čo v tom no, taxiku. A, a tomu sa tiež môžeme teraz trochu povenovať, že odbočíme od sexuálnych vecí a dostaneme sa k tomu presne, že tá za, za, volantom v podstate fakt, že tam ti nie len pekné ženy vedia nasadnúť do taxíka, ale aj rôzny takýto muži. Že stalo sa ti aj to, že si musel treba z niekoho, dajme tomu možno aj naháňať ty, alebo teda, že teba niekto okradol v tomto prípade? Našťastie mňa neokradol, mal som kolegyňu, ktorú okradli, a to bola tiež také, taká príhoda, že chalan bol celú dobu zohnutý a vlastne on si dával dole šnúrky stopanok. No a keď došli na adresu, tak akože tej kolegyni dal si myčku okolo jole. krku zozadu a vypýtal si buksu. No a teraz ona tam mala len ja 200-300 eur, čo zarobila uh -huh. za, ja neviem, možno za dva dní. No tak mu to dala, ale našťastie zavolala hneď policajtov a chalana našli behom hodiny. Takže... Uh -huh. A to je tiež taká náhoda, že ho našli. Je, je, podľa mňa. A on to bol nejaký proste feťak, ktorý sa potuloval vonku. Uh -huh. Bežný. No, keď... no, to je zase druhá vec, že pod, podľa toho, možno vie spoznať. Odvtedy od berie iba so suchým zipsom. <laughs> no stane, sa ti čo proste to... OK, a, a, tá zbraň, ako si zareagoval, keď prišla k tvojej hlave? No, ja som si išiel z dverí vyťahnuť buksu, vypýtal som si od neho peniaz a zrazu mi len pritlačil, uh, pritlačil mi hlavu k úsklu. No, zbraňou? zbraňou, no a vravim, že ty b***. Tak namiesto, namiesto buksy som aj ja chytil zbraň a som mu to nástehno. Vravím, že, vravim, že no poď, kto z koho? A začal som vojom strašne kričať. Vieš, a teraz, tam nemáš moc na výber, lebo mm -hmm. ja som mal síce plynovku, ale ty nikdy nevieš, či on má ostrú. veď no, jasné. A hlavne, keď už si kupuješ plynovku, tak vždy ti povedia proste, keď, keď si takúto vec kupuješ, že, že ak už vyťahneš, strieľaj. No a teraz obidva sme mali na tele zbraň a už som len čakal, že čo sa stane. Našťastie on sa dosral a zdrhol. Ale potom zaplatil za to, že sa dosral 250, nie? No, keď som plato... sedačky obsahol. Že dobré môj zlatý, si sa dosral, ale tak ešte tu máme poplatok 250. Mm, to už nebol čas, lebo utekal proste von z auta. No. Ty vole, no, dobre, A, asi mi aj stačí týchto príbehov, takýchto, nie? Tak, dobre, ideme domov. <laughs> Poďme si hrať, o malý moment sme späť. Um, tri prasiatka sú tu stále na Európe 2. Ej, aj, mu, aj, Mutuješ, ja, mutuješ čo, v tomto prv... veku. Prvýkrát konečne. <laughs> <laughs> Dospievam. Áno, jedného dňa to muselo prísť. Je to s nami Filip? Taxikár plný príbehov, to už určite viete, ak si nestihol čokoľvek, čo bolo pred tým, pred chvíľkou, tak nájdeš to na všetkých podcastových aplikáciách ako tri prasiatka, taktiež aj na YouTube Európa 2 spoločne aj s videom. Filip, bavili sme sa tu o zážitkoch, kedy na teba vytiahli ľudia zbraň a reagoval si podľa mňa dosť dobre, aj keď ja, by, ja osobne by som sa asi postrel v takej situácii a bál by som sa, neviem, či by som naspäť dokázal vyťahnuť zbraň. Lebo presne ako si povedal, keď raz niekto na teba vytiahne tú zbraň, tak a ty vyťahneš späť, tak jeden, jeden pravdepodobne vystrelí. Ale našťastie to dopadlo dobre. O týchto zážitkov poďme preč. Neprišiel nikdy nikto za tebou, že by si bol ako, ako ten kurier vo filme, že tu máš balíček, prenes mi ho z bodu A do bodu B a, a ja ti za to zaplatím. To asi ani nie. Skôr sa stalo také, že som vozil aj skorty, to boli také balíčky. Že proste nástupila sama, chcela sa niekam nechať odviesť, ty si ju tam počkal, potom si ju vyzdvihol a išli ste zase naspäť. A bola spokojná potom, keď odchádzala? A tak vždy odchádzali z úsmou od tých klientov. <laughs> ne. A nemala málo, že treba, že... A Filip, vieš tak ešte na chvíľku to odstav. No práve, že, práve, že mne sa stávalo skôr také, že... Že no... ešte pridaj. Ešte... <laughs> ne, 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 Že no, že čo teraz, no. Tak poď so mnou do herne, že ideme si zahrať a ja ti zaplatím ten čas, čo ma budeš čakať v kasíne. Proste neviem, asi nechcela byť sama a zážiš aj Počkej, takéto veci. Počkaj, -hmm. akože tá žena z eskortu ťa poprosila, požiadala teda? Že chce ísť s tebou do kasína, že ti za to zaplatí? Áno. Áno, že mi zaplatí ten čas kvázi stojné, zatiaľ čo ona bude hrať. Čiže v podstate to, čo zarobila, hneď pre... ale tak osamelý život, no, že hej, že keď nemáš s kým iným, zavolá si teba ako taxikára, ktorý ho vezie. A ono zo párkrát sa aj stalo také, že bežný zákazník si ma zavolal a pýtam sa ho, že kam to bude. A on, že nikam, že ja proste mám len depresie, neviem, vy doma sám, tak sa chcem povoziť, počúvať hudbu a vozíca A ty, že rádio mám pokazené. Tak, tak spievaj, prosím ťa. <laughs> no nie, to ne, to ne. Naše si rádio fungovalo, ale tak vieš. Teraz len rozmýšľa, že kamo ho za, zobereš. Mm -hmm. A tak... normálne, že môžeš potom robiť s prievodcu po Bratislave, že nech sa páči, pozrite sa napravo, tu je toto. A on bol Lomáci, on už to asi všetko poznal. Ďaj. Ale stála sa mi napríklad taká príhoda, že nastúpil chlapík, pýtam sa, že kam to bude, a on že... Dorača. Dobre, kam dorača? Hore dorača. <laughs> dobre. Dobré. Ak ma navigoval po nejakých uličkách, došli sme, po pravej strane rodinné domy, po ľavej strane les, ja som zástavil, že tu, on že neďalej. ďalej. Skončili rodinné domy, už iba les, mm hraj -hmm. ma kam, že stále ďalej. Koko, zo mňa <laughs> už krope, že čo sa bude diať. Stále, normálne 15 minút sme išli po lese, vravím len, úplná tma, že tu mi zastavte. Zastavil, zaplatil, vystúpil a išiel preč. Čo? vôbec netuším, že čo tam išiel robiť. Vlastne odtedy nikto nevie, kde je. Jeffrey Dahmer. No, premenil sa na Havrana normálne. rumburak odletel hore. A vybavé, Ale aspoň zaplatil, vieš. No, A teraz si predstav, že niekto si vrávi teraz hore vrači v lese, že objednám si taxi, ale však sem nikto nechodí. A zrazu pozerá a Filip okolo ide. No, to, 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 je zo pár rokov dozadu, čo sa to stalo. Ale tak akože v hlave ti beha kadečo, že mm. či, či nechce teba dať dole, alebo či ide seba a dole. Akože tých, tých, zážitkov je tam strašne veľa. A rozprávali sme o vyťahovaní zbraní, ale teraz ma zaujíma iné. Keď už sme sa bavili aj o tom, že teda ženy aj na teba teda často skúšali niečo a, a presvedčali, že či sa stala aj taká situácia, že niektorá rovno treba vyťahla prsia, že vytasila a vyťahla zbraň. Aby, aby nešla, vieš, okolo horúcej kaše, takže... Že ona vyťahne tú stalo zbrani. sa, mi, stalo sa mi také, že som viezol párik mm -hmm. spolu s ich kamarátkou, tá ich kamarátka sedela vedľa mňa vpredu, a začala so mnou strašne koketovať a už mi to bolo také čudné a furca tak ku mne nakláňala a jak som išiel do zakruty tak kúknem do ospeťáku a tam vzadu ten párik, tak tá čajka orálne uspokojovala frajera. Ne. No. asi 250, či nie? No, ne, dupol som na brzdu, že uvidíme, čo sa stane. zrazu sa to tam pomixovalo. Ne, ty si mal penis vôbec. Chalán zrazu iba, že... Ne. Asi trošku zakusla, takže... A presne vtedy vystupujú klauni z auta, jak vo či... 15 ako vo filmoch, 15 vystupia. Ako okoreniť zťah vzadu páru, to je brutálne. A, a čo bytky? Po, pobil si sa niekedy? Našťastie som sa nepobil. Akože skúšali to. Ale vieš, že ja som nosíval pri sebe proste minimálne káser a minimálne plinovku. Mm -hmm. Čiže vždy, keď veľakrát sa stalo také, že, že poď von, že, že si frajer, tak vyťahneš káser a on si to veľmi rýchlo rozmyslí. Rozumie. A väčšinou to bolo vtedy, keď, keď on povedal, že chce ísť niekam mimo Bratislavu, že chce ísť niekam ďalej. Tak tá cena je proste úmerná, hej. Mm -hmm. No a on to odmietal zaplatiť a, a začal mi otvárať dvere. No, tak som chytil káser, vystúpil som aj ja. Vravím, tak keď chceš, tak si môžeš poplakať a potom mi to aj tak zaplatíš, lebo zavolám policajtov. No ale ne, neúspeli proste. Vždy zaplatili. Stalo sa mi, že utekol zákazník. A tebe sa nechcelo behať. No, s, ja. budem za ním utekať kvôli, kvôli drobným. Mm -hmm. Akože vieš, keď som ho viezol v rámci mesta, tak ono v podstate to bol pre mňa boli drobné oproti tomu, keď ideš, ja neviem, z Bratislavy do Senca alebo niekam, alebo do Malaciek. A boli aj nejaké konkurenčné boje, že nejak medzi taxikármi, že sa robilo zle, alebo niečo, že tak, také si ono, zažil? Ja by som nepovedal, že sú konkurenčné boje, proste tí taxikári, ktorí sú tu už dlhé roky a majú svoje, tomu sa hovorí, že štand, svoje, svoje miesta, kde stoja napríklad na hlavnej stanici, mm -hmm. sú na autobuske pri rôznych hoteloch, diskotékach, tak je také nepísané pravidlo, že proste on to tam má výstate, nemáš tam čo stáť. A keď dojde nejaký nový taxikár a, a postaví sa mu tam, tak samozrejme, že, že, ak odtiaľ nechce odísť, tak môže dostať po papuli. Aha. Proste treba ich rešpektovať, oni si kedy si za to platili, dnes už si za to neplatia, ale proste odstali tam 10, 15, 20 rokov. A to, aj te, teraz práve, keď vysielame, tam stoja určite. A sú to, sú to proste také nepísané pravidla, ktoré treba dodržovať a keď ich nevieš dodržovať a budeš robiť rámená, tak potom niekto schýta. Funguje to do dnešného dňa, funguje to dlhé roky. Uh -huh. Treba tých chlapcov rešpektovať. A, a... a mimo toho vzťahy medzi taxikármi sú v pohode? Akože keď si chcel, neviem, mať vzťah s nejakým iným taxikárom. <laughs> <laughs> Taxikárske vzťahy sú v pohode, ale väčšinou, tie vzťahy sa práve na základe takýchto vecí trošku, trošku kázia. Mm -hmm. Že tam poznáme tu, tú zelenú taxislužbu, ktorá tu behá. Éno. tak väčšinou od nich, tí, ktorí sú takí neznali, tak provokujú, potom ty dojdeš, ktorý už tie pravidla poznáš, no tak samozrejme, že aj po tebe hneď začne kričať bez toho, aby, aby si mu len niečo povedal. Chápem. Takže deje, deje sa to. Dobre, ja sa vrátim teraz naspäť k niečomu, lebo napadla mi jedna myšlienka, uh, taká vec, keď sme ešte na začiatku spomínali to, že niektoré pánske... Ako sme nazvali ten bordel? Pánsky klub. Pánsky klub. klub. aha. no niektoré pánske kluby uh, platili za to, že teda máš tam zákazníka, privezieš ho, počkaš si aj s ním, keď chceš. A uh, keď na, napríklad chceli z niektorého nejakého pánskeho klubu, ktorý ti nezaplatil za to, že keď si tam priviezol uh, taxikom nejakého zákazníka, tak si ho presvedčil, že vieš čo, poďme radšej do tohto. No jasné, Hej? sú to tvoje Že... prachy. Takže hneď mu navrhneš tie kluby, ktoré ty poznáš, ktoré ti dajú províziu, nenavrhneš mu taký kde ti nedajú nič. Aha. ale potom, potom ten bordel prichádza ten pánsky klub ja, pardon. No, potom no. ten pánsky klub prichádza o biznis hej, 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 no, tak jasné toto ma zaujímalo, presne, že či takto vieš vyfúknuť nejakého, presne, dajme tomu Bože, uh, nádejného zákazníka nejakému dámskemu klubu, uh, pánskemu klubu <laughs> je niečo úplne iné ono nie vždy ti za tú proviziu dajú lebo stane sa ti ni niekoľkokrát alebo teda mne sa stalo niekoľkokrát že, že ten zákazník volal do toho pánskeho klubu, či má dostupné dievča. Oni mu povedali, že áno, tak on si si zobral taxík, lebo tam bude piť, došiel. Vtedy, ak, ak on si už dopredu volal, vtedy ti proviziu nedajú. Aha. Ty dostávam váš proviziu len za každého, ktorý je z ulice, ktorého vyslovene odchytíš, alebo on ťa osloví, že prosím, ma, prosím ťa, zober ma za zábavou. Takže stále musí zobrať telefón toho zákazníka a Jožo, ukáž, komu si volal. Volal si do bordelu. E, jo, <laughs> jo ukáž, no, <laughs> Ukáž mi, kam si volal. Brutálne. A, a čo sa týka takýchto slečen z pánskych klubov, že vozieval si aj ich napríklad, ja neviem, majú do učia. Aj... Vozieval som ich a vždy ich akože vozievaš o takej 6. hodine ráno. Mm kedy oni idú domov a už proste... A tie už majú dosť roboty, alebo si chcú tiež pokuketovať s tebou? Ne, tie už väčšinou chcú, že vypnúte rádio a sú ticho proste. Asi majú už dosť toho za sebou. a sú ešte niekde inde takéto provízie? Takéto, že ty napríklad niekoho zavezieš niekam a tam ti dajú za to peniaze? Sú, sú, aj bary, aj strip kluby majú takéto mm -hmm. také provízie. <laughs> Rýchla ja. Tam tak no, keď, keď, už sme pri tom krematóriu, aj z tohto mám taký zážitok a to bolo ako, že keď odbočím z týchto, z týchto, tém. Ja som od nej ani nechcel peniaze. To bola pani, to bola pani, ja som ubral z Vajnor do... To je jedno kam, mm -hmm. No do A, začala, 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 plakať po ceste, že čo sa deje. Pomôžem vám nejak? Ne, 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 že mne stačí, keď sa budete ponáhľať. Ja pýtam sa, že jak veľmi sa mám ponáhľať. No, že Uh, mama mi doma umiera, že mm. toto je jediný spôsob, jak sa čo najrychlejšie dostať domov. No, dostaneš sa aj do takých situácií, že fakt nerozmýšľaš, že ideš čo to dá a dúfaš, že... Ani, ani som jej nehovoril, nech záplati, proste nech ide. To, to nemá vôbec význam rečiť, keď ide mm -hmm. o takéto veci. A presne som sa aj chcel opýtať, že čo boli tie najstresujúcejšie jazdy, ktoré si zažil. To, to bola tá najstresujúcejšia? Ano? Keď mm -hmm. naozaj tam minúty rozhodovali o tom, že, že či to bude v poriadku ešte možno, či si zažil aj že pôrod, že niekto si zavolal taxík, lebo... Iná našťastie, našťastie nie, lebo to by som nechcel umývať. Kolegovia. <laughs> <laughs> zažil, som, zažil som znečistenie interiéru, ale našťastie nie takéto. Jaké? aké? Tak týčka, klasická tyčka. Mm -hmm. týčka. Mm -hmm. A skončila aj na tebe niekedy? Našťastie nie, ale stalo sa, že, a to sa stalo kolegovi, ktorý viezol takto, že dve baby a jedného chalana. Baba sedela vpredu, tie nejak prišlo zle, tak hodila týčku. No tak kolega poslal toho ich kamaráta proste do bankomatu, aby si vybral peniaze na to znečistenie interiéru. No a tá druhá, čo, ktorá sedela vzadu, tak ona to zatiaľ akože cítila, jak, jak, jak sa nadýchla, no tak jej tiež z toho došlo zle, tak aj ona hodila vzadu tyčku. Potom aj ten kamarát, potom no aj tak na, sa yeah, na ja, seba. Navzajú. On sa vrátil z toho bankomatu, kúka na tú druhú vzadu, že, že to je druhé kilo, čo? No, tak <lýstva> no tak sa otočila a išiel naspäť znova do bankomatu. Takže aj takéto veci sa a potom si sa z toho. Nee, nie, nie. ja už som bol zvyknutý. To... A najdrahšia jazda, ktorú, ktorú ti niekto zaplatil? najdrahšia jazda bola asi Praha. A čo, no, z, z Bratislava, Bratislava? Praha? Z Bratislava Praha. No, to bolo, to bolo výslovene, že oni došli niekaj, od niekaj z Budapešte, zabudli si kufre v autobuse a naháňali sme autobus. Poďal <laughs> Samozrejme, že sme ten autobus dobehli až Prahe. <laughs> No a to, to bola asi najlepšia jazda. Pre teba dobre. Ale ste jazda. zase aj k tomuto mám príhodu. Nestala sa tá jazda, ale som mal po, posmene, bo, ja neviem, 10 hodín som jazdil, už som chcel ísť domov a z dispečingu mi volali, že, že prosím ťa, máme jedného zákazníka na, na vlakovej stanici, že niekam chce ísť, že veľmi zle rozpráva po anglicky, že prosím ťa, chod tam a vybav to. No je dobrá, není problém. Dohodem, on už na mňa kýval. Ryan, hello, where do you want to go? No, I need to go Roma. Brian, to je asi vtip. To je asi vtip. No, no, I need to go Roma, že potrebujem ísť do Rima. A ja už po desiatich hodinách už som nemohol mať ďalších desať hodín pred sebou šoferovania, to by som vám určite nezvládol. Tak si vrajím, že nadstrelím mu cenu, aby povedal nie. Mu vrajím, že 2500, že 2500. Onže, on too much, too much. 1500. Vrajím, ne, ja nejdem ani za 1500 do Rima. Pozor, toto nie každý si môže povedať, že ide do Ríma, ešte ti niekto je zaplatí 1,5. No, to máš v podstate za 24 hodín si naspäť, ak som to dobre rátal. No. A v prípade, že by to bolo tých 1500 eur, tak máš tisícku za 24 hodín v čistom. To je super. Tej, prečo A. si to nevzal? Ja už som bol umavený, ja Aha. som 10 hodín šoferoval a ja už som, ja ja už som chcel ísť domov, ja som zaspával. A zas, ja som taký, že neriskujem ten mikrospánok, aby som sa niekde rozbil. To určite. Hej, hej. Obzvlášť v tom aute nejde sám, čiže si zodpovedný za to človeka, ktorý tam je. A však ten, Aho. dal by si mu pošoferovať trochu, vieš. <laughs> ešte. Keď už si <laughs> si zaplatil, choď, dove sa tam sám. Aj hudbu si pustíte takú kamarátsku, budete si tam spievať. We are going to the Roma. Ako čo mi, čo mi v tej chvíli nenapadlo a oplatilo by sa to, že zobrať si šofera rozdelíš sa a ideš, ideš náspäť. Ano, dobre. A to je tiež dobre. To sa, sa tiež dá. Možno sa iba pomýlil, chcel povedať I need to go ho doma. Doma, doma, to, doma. Doma, je to možné. Doma, ale to sa ti stávalo, že niekto že domov? domov. To, to, sa mi, to sa mi stalo dokonca, som ho vysádzal pár ulic od tiauto, No a začínal v meste, pýtam sa že kde to bude. Onže zober ma domov. A kde je domov, ty vieš. Prvýkrát som ho videl, prvýkrát som ho videl, ty vieš. A neviem, že kam chcete ísť domov, ti vravím, ale serma. Dobre. A, aj, takéto sa ti stavíš a sadneš a ideš, že dobre. No a že, že ružinou. Ružino, ružino. <tototipravene> <totipravene> tak skúšaš, no a potom, potom, už ma navigoval, tak nejak to tráfil, Nepamätal si síce ulicu, ale vedel, kam chce ísť. Tri prasiatka majú nový Instagram. Sleduj nás tam, pretože sa to oplatí. A ak niečo máš na srdci, napíš. Oliver, Samuel a Láďo. Tri prasiatka na Európe 2. Pri prasiatka sú späť a dnes tu máme perfektnú časť, pretože je tu Filip, taxikár, ktorého sme stretli... Dá sa povedať, že takto náhodou cez Instagram, pretože sme si založili tri prasiatka show Instagram, presne tak sa tam voláme. No, ale Filip vie, že on vás stretol už skôr. A toto je najväčšia dilema, že ani, jeden, ani druhý si to nejako úplne že nepamätá, že sme sa už niekedy v minulosti stretli. No a ako to bolo? Ja, ja chcem vedieť o tom, že kde si stretol týchto dvoch bláznov. Celé to, celé to začalo tak, že mi kamarát napísal, že potrebuje potrebe veterána, že pre kamaráta na oslavu. Mhm. Dobre, není problém. No a vtedy som vlastne prvýkrát prišiel pre Olivera na letisko, to bolo... Aha! To bolo, keď si doletel? To si bol ty? Áno, áno, áno. Tyko! To si bol ty s tou zbraňou? Yeah. <laughs> Viete, no. že som aj zabudol na to. Takže Olivera si viezol z letiska na veteráne. Olivera he? som viezol z letiska na veteráne niekam do mesta. Uh -huh. Potom sa presunuli na Bowling. Uh -huh. No a, a stala sa taká vec, že ich kúfre ostali u mňa v aute. Počas toho, jak sa oni zabávali, tak ja som im vyvážal kufer po meste. To si už ja nepamätám. Bolo, bolo aj s províziou, alebo nebola to provízia? A rátal som mu stále, tak sa vedel išiel, vieš. Aj, kufre sú tam, čo? Aj. No a tam som tedy spoznal aj, alebo teda stretol aj teba. Mhm. Ale viezol si ma? Neviezol som ťa. Neviezol, neviezol, som neviezol. Ja som vtedy donesol kufre a, a, ty si tak došiel, že, že... to je kto. <laughs> Ja som Oliverovi, Oliverovi som podával kufre, že prosím ťa, už si to musíš zobrať, že ja potrebujem ísť na ďalšiu jazdu, kde budem ísť ďalšie kufre a... Kto tento človek? Len spoza toho bowlingového... Jak tam bol ten stôl, tak len si tak na mňa pozrel. Že... Ty si ho videl v podstate, on ťa nevidel poriadne. Asi, asi, to tak bolo, no. Hovoríš, <rilar> že som bol príjemný človek tedy. Hej, dobre no. si osobil. Kde to je? Oliver, čo to má sa toto? <rilar> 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 to je jak frajerka, prečo má tvoje kufre? <rilar> <rilar> Takže takýto zážitok s je Pekne, Oliver, ty si vlastne pamätáš, asi, že nejaký pán ti vyvažal kufre? Nie, ja si pamätám to, ako prišiel po, po mne na letisku, ale ja som, ja už som úplne zabudol, že to si bol vlastne ty, tý, tým pádom sme sa už v živote niekedy vlastne videli, uh -huh. ale toto s tými kuframi je takto už mám taký blackout. Toto no, tak vlast... ja sa načudujem trošku. <laughs> Oslava to asi bola dobrá. Áno, ale tak, takto chodí pri taxikároch, že tí majú vždy, alebo viaci pamätajú jazdy ako zákazníci, nie? A väčšinou? No, ono to platí pri 99%. Ale poznal som 1% taxikárov, alebo aj v podstate jedného taxikára, ktorý si ktorý, tiež nepamätal, hej? No, ktorý nezačal jazdu, dokým nevypil ploskačku vodky. Takže, Čo? Bohužiaľ, aj toto wow. sa deje. To... Je neuveriteľné, že, že v dnešnej dobe niekto je no. schopný si sadnúť takto za volant a ešte k tomu voziť ľudí a mať mm. ich proste na svedomí, ak by sa niečo stalo. Musím povedať, že mal som takéhoto taxikára že som si zavolal taxíka a, a, a to, bol, to bolo, že borovičkový závan, normálne borovicový les sa na mňa dozadu vyhrnul. A hej, je to také nepríjemné, tak šoferov... Teda, ne. <laughs> a sa tam... dobre, ďakujeme. Už nešoferuj, prosím ťa. <laughs> Nie, čo sa tam stalo v tom aute? Ja, ja som sa ho tak pýtal, že, že vy ste ako triezvi, alebo že... Čo to bol agresívny, no. takže že som len dal zlé hodnotenie, napísal akože na tú aplikáciu, nie na tú aplikáciu, ale tej aplikácii, aby som upozornil na toho šoféra. Čo no už, neviem. To Aj. si dobre urobil, pretože tento vodič, ktorého ja som poznal, nejazdil cez aplikáciu a vlastne mm -hmm. nijak sa ho nedalo nejak konfrontovať. Inne, keby si za ním naozaj došiel. A čo hovoríš na tie kauzy teraz, čo sú akože... z so... čo sa na Východ, stalo. Mm -hmm. Taký človek nemá čo robiť takéto zamestnanie. A o čom hovoríte vy? A že keď viezol... Viezol nejakú, nejakú pani, ktorej púšťal porno a... a... Že sexuálne obťažovanie od taxikára. Od teda. taxikára, no. A toto, ja som, toto ma obišlo. Tak uh, je to dobré, že ťa nikto sexuálne ja neobťažoval v Taxíku. Ja si myslím, že ten človek môže byť rád za to, že mu ostal vodičák, mm. ale ja by som mu zobral aj to. Oh my God. Oliver, Samuel a Láďo, a.k.a. Tri prasiatka na Európe 2. Tri prasiatka. Oh tak Super. výborné, vybavené a počujeme sa opäť o týždeň. Dajte nám follow na náš Instagram, pretože pri desiatich tisícoch vyberieme jedného z vás a neprezradíme vám, čo získa, iba môžem povedať, že to bude cenné a bude to niečo obrovské. To som o tom presvedčený. To nebude tvoj penis. <laughs>